Je sobota 7. maja 2016 a 2 hodiny 25 minút približne miestneho času. Pozadí Grantchester House. Vyrážam najprv na poštu a potom naspäť na železničnú stanicu a vlakom do Londýna na, to je jedno, buď na King's Cross alebo Liverpool Street Station. Z obidvoch ide priamo linka, ako som sa už naučil po minulej návšteve Wembley Arena, že nemusím prestupovať niekde, ale aj z Liverpool Street Station aj z King's Cross sa dostanem priamo na stanicu Wembley Central linkou Metropolitan Line. Takže ak to nejak dobre dopadne časovo, tak možno ešte stihnem niekam inam zájsť pred začiatkom akcie, tak možno nepôjdem priamo do Wembley. Uvidím. A trošku som to zle zmanažoval si časovo, keby som sa bol skôr vybral, mohol som stihnúť začiatok alebo atmosféru pred zápasom West Ham United proti Swansea, ktorý začínal o tých nejakých 35 minút alebo menej ako 35 minút o 3. miestneho času. A je to predposledný zápas West Ham v Boleyn Stadium, čiže v štadióne alebo ako sa ináč nazýva, v Upton Park. Alebo tak sa mimochodom nazýva aj zastávka metra, ktorá je najbližšia k štadiónu. Keďže existuje aj iná, ktorá sa volá West Ham, ale tá je úplne inde. No, tak nie je to ešte úplne posledný zápas. Posledný zápas bude v útorok na domácej pôde pre tým West Ham United proti Manchester United, čiže ťažko vyberať, komu fandiť viac. West Ham United má historickú šancu zabojovať ešte o miesto v Champions League. Ak by ten zápas vyhrali z Manchester United, tak na ich úkor by sa pravdepodobne dostali na minimálne 5. miesto. A ak tam nejak Arsenal alebo Manchester City ešte by niečo, povedzme, ak by medzi nimi zajtra bola remíza, lebo zajtra majú vzájomný zápas, tak to by West Ham United asi najviac sadlo. A ja musím pobehnúť, lebo vidím, že tam ide autobus, tak sa rozlúčim a ozvem sa neskôr.